OK ľudia, vítam vás pri tomto videjku. Dnes máme tu Still a Brainrot a ukážem vám moju baseku. Dobre, je to tak. Mám Los Mobilis, potom mám Los Nomai Hospoditos. Los Mobilis dáva 22, Los Nomai Hospoditos 5,5, potom tu mám Los Jobitos, ktorý dáva 10,5 a má krabovú mutáciu a takú mutáciu. Potom tu mám Nomai Candy, ten dáva 5 miliónov bez mutácie. Potom tu mám Pod Hospod s takou mutáciou. Potom tu mám Laku Karača a to je asi všetko. Mal som ich aj viacerých, len som dal rebirth a nechcelo sa mi veľmi prekladať, no tak už to bolo iba také okolo 5 miliónov. OK ľudia, a dneska nie sme tu len preto, aby som vám ukázal. Zbieram goldový index, ten kto nevie. Team Cheese mi treba do goldového indexu, OK. Team Cheese. Dobre, a toto tu je môj goldový index. Iba 41, áno. Ale môžeme vymieňať napríklad Los Jobitos za každý milión jeden Brainrot. Goldový Brainrot. Ale musí to byť. Ukážem vám, koho mi treba, ok? Počkať. Dobre, za Los Jobitos by som chcel 22 goldových, za Los Nomai Hospod by som chcel 10, za Los Nomai Jobitos by som chcel 15 a zaňho 10, zaňho 13 alebo 12, uvidíme, akí budú dobrí. A zaňho by som chcel stať 7. To je asi tak všetko, už mám 43 v indexe, áno. Dobre, tak ukážem vám rýchlo taký priebeh, koho mi každého treba v goldovom indexe. Toho by som strašne chcel. Trippy Tropy, tu vidíte, prejem tak pomaly. OK, no. A nevadí, keď to bude secret, no tak vám dám o dvoch brainrotov menej. Ale proste mi treba to, ten strašne goldový index, lebo proste, alebo chcem. Som urobil s vami aj také väčšie tredíky. A keď dáme 50 odberateľov, to už nemám nič. A keď dáte 50 odberateľov, bude pravidelne stream. To je goldový. Nie, škoda. A keď dáte 50 odberateľov, budú pravidelne každý deň stream. Cocofanto Elefanto. Cocofanto. Ani Gangster Futera. Sa mi zdá, že Futera mám. Nemám, OK. Ja ho vážne nemám? Či som slepý? Či on tu aj není? Počkaj, ja som až teraz zistil, že dáky brainroti tu aj nie sú. Počkaj, ešte si prenesiem Bambiniho Crostiniho do mojej pejsky. OK, hrajem tu aj na druhom účte, aby ste sa nečudovali, že prečo tu je počuť. Aj Ballerinu Cappuccino. Ballerina Cappuccina. OK, no. A teraz ich stelnem. 46. Nie, je tu Gangster Futera, ja si myslím, že to nebude. Ešte by mohla padnúť Trippy Tropy, až bude do zbierky. Rainbow Nubini Pizzanini. Počkaj, ideme sa pozrieť na Rainbow Index. Tak tam ich veľa nemám. Tam ich mám 6, čo ti dáva iba 6. Zibra Zubra Zibrilini, Alessio. Ako... A Vim Yang mám asi, koľko? 11. Počkaj, ja som mal 6-7. Tu je 6-7, no OK. Dávala 59, to neviem. Som ju požičal kamarátovi. A podľa mňa on mi ju vráti. OK, tak pre toto videjko to bolo asi všetko. Bečku som vám ukázal a keď chcete viac videí zo Still a Brainrot, tak by som chcel, aby na toto videjku bolo 50 hľadnutí a tedy bude pokračovanie. OK, tak čus.